Dobre, poďme zistiť a preskúmať ešte takú vec ako paritu. Parita. Inak povedané, či je párna alebo nepárna. Či je párna alebo nepárna tá funkcia. No a pre párnosť stačí v podstate dokázať jeden vzťah. Alebo ak ho chceme vyvrátiť, je to jednoduchšie, pretože ukážeme, že niečo neplatí a tým pádom môžeme povedať, že je nepárna alebo nie je nepárna alebo nie je párna. Je to trošku zamotané, čo sa týka výrokovej logiky, ale dáva to veľký zmysel. Takže matematicky párna znamená, keď si zoberieme ľubovoľné x-ko a dáme z neho záporné číslo, tak sa to musí rovnať funkčnej hodnote aj v tom plusovom x-ku. A keď ukážeme, že to neplatí, tak funkcia nie je párna. Tak poďme si napríklad za x-ko zvoliť trojku. Tým pádom v tomto prípade f v mínus x-ku sa rovná f v mínus trojke, sa má rovnať f v trojke. F v mínus trojke je čo? Je mínus 3, to celé na druhu, plus 2 krát mínus 3. To sa rovná 3 na druhu plus 2 krát 3. Takže tu máme 9 na ľavej strane, mínus 6, to sa rovná 9 plus 6. Už tu je evidentné, že 3 sa nemôže rovnať 15. To znamená, odpoveďou je, že funkcia f nie je párna. Inak povedané, párna by bola vtedy, keby mala vrchol ležiaci na y-ovej osi. To znamená, vrchol by bol niekde tu. Tá parabola by musela byť symetrická podľa osy y. Takže funkcia f nie je párna a ešte nepárnosť, lebo to, že nie je párna, neznamená, že je nepárna. Sú to dva rôzne pojmy v matematike. Nepárnosť znamená, že keď zoberieme funkčnú hodnotu v bode x, tak sa to musí rovnať mínus funkčnej hodnote v mínus x. Také trošku kostrbaté, ale poďme si to ukázať. Dosadíme zase za x trojku a budeme mať v tomto prípade f v bode 3 sa musí rovnať mínus f v bode mínus 3. To znamená, ideme ukázať, že tento vzťah neplatí. Ideme ho vyvrátiť. Ak ho nevyvrátime, tak je predpoklad, že funkcia je nepárna. Takže f v bode 3, to už sme vyčíslili, to je v podstate tu. Čiže to bude 15. A mínus f v bode mínus 3, f v bode mínus 3 to je tento vzťah, to znamená, je to trojka, ale zároveň máme tam mínusko. A zároveň vidíme, že 15 sa nerovná mínus trojke, to znamená, môžeme písať, že f nie je nepárna. Čiže funkcia nie je ani párna a nie je ani nepárna.